19. mája v parku Štefana Možde sa naplánovaná žiarská slávnosť vína. Je prvý ročník má nadviazať na dlhoročnú vinárskú tradíciu svetokrižských biskupov. Nové Bansko-Bistrické biskupstvo na čele s biskupom Grofom Františkom Berchtoldom v roku 1776 dostalo od cisárovnej Márie Terezie do panstvo pánstvo Svetý kríž spolu s obcami Čajko a Rybník. Dôvodom daru bola kvalita vína, ktoré dorábali v oboch obciach, a ktoré bolo podľa opisu Tekovskej stolice z roku 1780 najlepšie v stolici. Víno sa potom používalo ako omšové vo väčšine farností Bansko-Bistrickej biskupskej diecézy. Muselo byť bez príjmesí cudzých prvkov nepokazané prírodné a čisté. Viac ako 200 rokov plnili pivnice biskupského kaštiela alebo sa s nimi obchodovalo na vychýrených svetokrižských jarmokoch. V Čajkovských vinohradoch sa aj dnes rodia unikátne vína. O tradícii vinárstva z oblasti teror tiekov nám priamo v obci Čajkov porozprával Anton Uhnák. Prvé zmienky o vinárstve spochádzajú z 13. storočia a taký najväčší rozkvet vinárstva bol spojený práve s baníckymi mestami, s rozkvetom baníckých miest Šťavnica a Kremnica. A potom veľmi rýchly úpadok zase počas tureckých vojen, ktoré devastovali naše, naše kraje a filoxérov. A teraz dá sa povedať, že veľa mladých vinárov, ako som napríklad aj ja, tak tú tradíciu na ňu nadvezuje a robí výborné vínka dodnes. Konkrétnym príkladom je aj náš rod, Uhnákovci, čo my máme prvé zmienky zdokladované aj heraldicky od roku 1665 Jakubom Uhnákom. A ja som vlastne 12. generácia doteraz žijúca v Čajkove. Pri výrobe vína im uhnákovci nechávajú ich prírodný charakter a používajú len prirodzené kvasinky, ktoré sa nachádzajú priamo v bobuliach hrozna. Jedinečný charakter a mineralitu vínam dodáva tuftové a andezitové podlože, pochádzajúce zo sopečných vyvrenín štiavnických vrchov. Teruár tekov celý a obzvlášť obce Rybník, Čajkov a Nová dedina až po Brhlovce, kde sú tufové obydlia, tak majú podložie čisto z tufu, ktorý je ako jednoliatý masív, a to je veľmi jedinečné, to sa nachádza iba tuto v tejto oblasti a v Tokaji, kde sú robené aj pivnice, tak ako aj u nás sú robené pivnice. No a tento tuf dodáva jedinečné vlastnosti vínam a teda hroznu, ktoré sa tam vypestuje, tým, že sa trošku potrápi v tej kamenitej pôde, ale zase dodá krásne minerálne prvky do vína. Veľmi dobrým príkladom takéto spolupráce je Pesecká lánka ktorá všeobecne je taká, by som povedal, prehliadaná odroda, ale z našich oblastí je tu veľmi pasujú tie podmienky a sa s nej robia fantastické vína, či už suché až po sladké, alebo v rôznych kuvečkách. Oblast Terojr tekov ešte nie je turisticky tak objavená, ako iné vinohradnícke regióny na Slovensku, Anton Uhnak nám prezradil, aké je to byť tu našim vinárom. Je to veľmi pekné, tešíme sa z toho všetci, ale samozrejme je to veľmi ťažká práca, hlavne kvôli tomu, že všetko musíme budovať na novo. Agroturizmus, ktorý vlastne ešte nie je rozbehnutý. Aj Martin Muráni pochádza z vinárskej rodiny. Sme viacgeneračné vinárstvo, ktorého korene siahajú už niekedy do 17. storočia podľa zápisov vinohradov. Teraz vediem firmu ja s bratom, ja mám na starosti vinohrady, brat má na starosti víno a marketing, pomáhajú nám samozrejme ešte aj rodičia, ktorí to vlastne začali. Ja s bratom sme začali to víno už adjustovať do fliaš, predtým to nebol taký zvyk a momentálne obospodarujeme zhruba 12 hektárov vinohradov a stále postupne rozširujeme a snažíme sa, aby sa to víno dostalo k ľuďom do obehu, lebo myslíme si, že je dosť kvalitné. Martin Muráni prezradil, ktoré víno je podľa neho pre vinárskú oblasť teror tekov najtypickejšie. Tak najtypickejšia odroda celkovo tohto regiónu je asi Pesecká Leánka, ktorú sme si dali ako nosnú odrodu aj Tero ktoré sme združení. A potom samozrejme z Červených tu veľmi dobre sa darí Frankovke, okolí Levíc. A skúšame aj novošľachtence ako Dunaj, Nitria, Hron, Devín, pretože tie boli šľachtené pre tieto naše podmienky slovenské a darí sa im tu. Aj Martin Muráni priznáva, že byť vinárom nie je ľahké. Tak e, máme tu trošku my šťastie v tomto regióne, pretože tu máme naozaj skutočne mimoriadne hodné podmienky na pestovanie nielen bielých, ale hlavne červených vín. E, e, ale je to dosť akože, zložitá, ťažká práca, veľa manuálnej práce je tam samozrejme zapojené a potom tá druhá časť, budovať ten marketing je tiež dosť zložité, pretože z značky, ktorá, ktorú ľudia nepoznajú, dostať sa niekde do do sieti, je to dosť zložité z začiatku. Víno, ktoré dopestovali rodiny uhnákovcov a muráňovcov a tiež ďalších šiestich vinárstiev môžete ochutnať na akcii, ktorú pripravuje mesto Žiar nad Hronom. Všetkých by som vás chcel pozvať na víno v parku, žiarskú slávnosť vína, ktorá sa bude konať 19. mája od druhej poobede. Veľmi sa na vás tešíme. Tešiť sa môžete aj na folklórnu skupinu Dolina Ščajkova, Ann Bartová, Bent, Šanzóny, Bezpardonúry, Ferčakovej a jej hosti. Chýbať nebudú ani grillované špeciality a tradičné pochúťky zo Šťavnicka, pečené prasiatko a siri zo súkromnej farmy.